Je tu ďalší diel série Anglicky s jedným. Čaká nás tu sprievodca 7. jednotkou. V prvej sekcii. Budeme tu rozprávať o oblečení. My husband always eats in the bedroom. Môj manžel vždy je v spálni. David cleans the kitchen every day. David upratuje v kuchyni každý deň. Martin works at home every Friday. Martin pracuje doma každý piatok. I always sleep alone. Vždy spím Saturday. Sám. How often do you go to the gym? Ako často chodíte do posilovne? I go to the gym every Saturday. Do posilovne chodím každú sobotu. Do you like this long shirt? Páči sa ti táto dlhá košela? Are these shirts blue or green? Sú tieto košele modré alebo zelené? These yellow pants are too expensive. Tieto žlté nohavice sú príliš drahé. This new book looks interesting. Táto nová kniha vyzerá byť zaujímavá.